V minulom roku bolo zrealizovaných 22,5 tisíc výmenných operácií v slovenských korunách za eurá. Ak nemôže predkladateľ uskutočniť výmenu osobne, môže peniaze poslať aj poštou. Postup je uverejnený na webovej stránke Národnej banky Slovenska. Máte ešte nejaké slovenské koruny doma na výmenu za eurá? Nie, nemám. Ani mince, ani bankovky? No, jedine mincu mám. Na pamiatku? Áno. Myslím si, že asi nie. A možno, hej, o ktorých neviem. Nechávali ste si nejaké na pamiatku? Určite, ale tie mince ostali volať po peňaženkách, takže tak. Nemáme. Nenechávali ste si ani na pamiatku? Nie. V roku 2013, čo sa týka výmeny bankoviek a minci bývalej slovenskej koruny, je potrebné poznamenať, že slovenské mince bývalej slovenskej meny je možné zameniť v Národnej banke Slovenska už len do konca decembra 2013, čiže do konca tohto roka. Výmena slovenských bankoviek a minci je bezplatná. Mince, ako som už spomínala, je možné vymeniť len do konca tohto roka, kdežto slovenské bankovky a pamätné slovenské mince sa môžu meniť bez časového obmedzenia. Celková hodnota bývalých slovenských korún v obehu ku koncu roka 2012 bola viac ako 3 miliardy korún. Rok predtým viac ako 4 miliardy. Ľudia si na výmenu nechávajú čas. Tieto peniaze, teda bývalá slovenská mena, sa ešte zamieňa, občania chodia vymieňať slovenské koruny a teda predpokladám, že to tak bude aj naďalej. Silvia Karoliová, Televízia Naša.